A to je zásluha nielen občanov, ale samozrejme pod vedením samozrejme obecného zastupiteľstva na čele s pánom starostom inžinierom Bartošom. Tak ja by som samozrejme položil takú otázočku a dal otázočku pánu starostovi, aby niečo povedal o tej histórii obce, peknej obce v okrese. Ja už by hovoril nie obec, ale mesto široké. A samozrejme preruším, Lučka na CTR je Lučka okres Sabinov. Takže aby nám trošku povedal o tom, ako tú obec za 5. obdobie je starostom obce. Čiže on má veľký podiel, že obec vyzerá ako vyzerá, ale aj s ďalšími, ktorí samozrejme pomáhajú, tí občania, poslanci a ďalší, ktorí aj tí hasiči. Takže on povie o histórii a tiež, čo samozrejme ďalej v obci je v pláne a čo by chceli urobiť pre samozrejme spokojnosť občanov v obci široké. Čiže pán starosta, odovzdávam slovo. Pán inžinier Bartoš sa prihovorí. Ďakujem. Takže naša obec sa prvýkrát spomína v historických análoch v roku 1320, čiže má takmer 700-ročnú tradíciu od tej svojej prvej písomnej zmienky, ale osídlenie človeka v našej oblasti sa dá predpokladať už vyše 1000 rokov.